Ahoj, volám sa Ema a dnes som tu s Lidkou Machovou, ktorá si vymyslela svoju vlastnú profesiu, čo je teda jazykový mentoring. Ahoj Lidka. Ahoj Emka. A čo je to ten jazykový mentoring? Jazykový mentoring je moja vlastná filozofia učenia sa jazyka alebo vlastný spôsob výučby jazykov. Pričom ja nikoho jazyk neučím, ale učím ľudí, ako sa ho dokážu naučiť sami. Pretože som presvedčená, že to je v podstate najefektívnejší spôsob, ako sa hocikto dokáže naučiť nejaký cudzí jazyk, že nečaká na to, že má učiteľa chodiť do kurzu alebo v škole, čaká na to, že ten učiteľ ho to naučí, ale že sám začne preto niečo robiť. A ja presne tieto metódy ľuďom ukazujem a pomáham im nastaviť si systém, aby s tým učením vydržali. Ako si k svojmu podnikaniu prišla? Ja som niekoľko rokov učila angličtinu v rôznych typoch aj škôl, aj jazykových škôl, aj na univerzite. A všade som mala pocit, že tí študenti sa veľmi neposúvajú vpred. A ja som nevedela prečo. Lebo ja keď som sa učila tie jazyky, mne to vždy išlo a každé 2 roky som si pridala nový. Ale moji študenti nikdy takto nepokračovali. A ja som sa pýtala, že čo je dokeľu ten rozdiel, že prečo mne to tak ide a im to nejde. A pochopila som to, keď som sa stretla s viacerými polyglotmi na polyglotskom stretnutí, že vlastne všetci tí polygloti, to znamená ľudia, ktorí hovoria veľa jazykmi, majú spoločné to, že ich to učenie baví a robia ho často, veľa, jednoducho každý deň po troške. Hej? Tak som vtedy pochopila, že musím to nejako spracovať do nejakej ucelenej myšlienky a nejako to tým ľuďom podať. Začala som robiť všetké prednášky, semináre a videla som, že na to ľudia veľmi dobre reagujú a že im to pomáha. Takže potom som to pretavila do online podnikania, urobila som z toho online kurzy a dnes vlastne môžem takto pomôcť už tisícom ľudí, aby sa začali učiť jazyky tak, ako to treba. A kde hľadaš tú inšpiráciu v podnikaní? Tak na jednej strane, keď som začínala, tak som sa inšpirovala u skúsených podnikateľov a na to boli práve super knižky, ako sú 59 inšpiratívnych príbehov o podnikateľoch a tak ďalej, naozaj ako príbehy z praxe. A v súčasnosti, teda keď už to podnikanie mám rozbehnuté, tak ma viacej nakopáva spätná väzba klientov. Koľkými cudzými jazykmi rozprávaš? Tak ja sa plynule dorozumiem 7 cudzými jazykmi a dokopy som sa ich učila 9. Ten 8 som medzi tým už trošku zabudla a teraz momentálne pracujem na tom 9. Asi ťa zaujíma, že aké to sú jazyky, predpokladám. No tak začneme postupne angličtina, nemčina, španielčina, poľština, francúzština, ruština, esperanto. Ten zabudnutý jazyk je slovenský posunkový jazyk pre nepočujúcich a teraz sa učím svahilčinu, čo je africký jazyk. A prečo si sa teda rozhodla učiť africký jazyk? Ja som si povedala, že chcem skúsiť nejaký jazyk, ktorý je úplne iný ako tie doterajšie. To znamená, predtým som sa učila európske jazyky a oni majú veľa z toho spoločného, veľa podobného, takže to nie je až taká výzva. Ale učiť sa nejaký úplne iný jazyk, napríklad africký alebo ázijský, to už je trošku iná káva. Tak som si povedala, že si to chcem vyskúšať všetky tieto metódy. A okrem toho, Afrika je jediný kontinent, na ktorom som zatiaľ nebola, lebo veľmi rada cestujem, ale v Afrike som zatiaľ nebola. Tak som si povedala, že to spojím dokopy a že by som sa vybrala teda do Tanzánie, do Kene, kde sa tým jazykom hovorí a tak ho využijem aj v praxi. Podľa čoho si vyberáš, že aké jazyky sa ideš učiť? Ono to má vždy nejaký konkrétny dôvod, že napríklad angličtinu, nemčinu to som mala v škole, to som si nemohla veľmi vybrať, ale španielčinu som strašne chcela, lebo mi veľmi pekne zneli všetky pesničky španielské a proste ten jazyk znie úplne úžasne, takže to ma tak zaujalo a tiež som chcela cestovať aj do Južnej Ameriky, takže to sa tak hodilo. Poľštinu som mala taký super dôvod, že keď som bola študentka, tak som robila v jednom call centre a hovorila som vlastne s anglickými a nemeckými klientmi a povedali mi v tom call centre, že ak sa naučím to isté povedať aj po poľsky, tak budem mať o 1 euro na hodinu viacej. Takže to som spovedala, že to je super motivácia, že ja to dám, dajte mi pol roka, ja sa ten jazyk naučím a preto som sa vlastne naučila poľštinu. Ruština bola napríklad preto, že som chcela cestovať, mala som taký cieľ, že chcem prejsť transsibirskou magistrálou cez celé Rusko. A hovorím si, že už by bolo dobré, keď som tam, aby som sa dohovorila s tými ľuďmi po rusky. Takže som sa 2 roky učila potom ruštinu. Takže každý ten jazyk mal svoj taký vlastný dôvod. Majú Slováci záujem o cudzie jazyky? Určite áno. Myslím si, že my tu, ako maličká krajina v strede Európy, 1 z 5 miliónov, asi si uvedomujeme, že s tou slovenčinou ďaleko vo svete nezajdeme. Takže určite áno, patríme k tým národom, ktoré sa aj učia cudzie jazyky, majú o ne záujem. Aj si myslím, že nám to veľmi dobre ide, hoci si to väčšinou o sebe nemyslíme a máme tendenciu si povedať, že nám to vôbec nejde, nie sme talentovaní a všetci ostatní hovoria lepšie anglicky ako my, ale v skutočnosti sme na tom celkom dobre. Čo považuješ za svoj najväčší pracovný úspech? Povedala by som, že asi to, že som vôbec takýmto niečím začala, pretože na začiatku sa to zdalo byť úplne nereálny projekt, keď som niekomu povedala, hlavne zo svojho okolia, že ja chcem, aby sa tí ľudia učili sami a ja ich to nebudem učiť, tak mi veľa ľudí povedalo, že Lídia, prosím ťa, že
ty si taká zbláznená do jazykov, to iba ty sa učíš tak, že každé 2 roky nový, ale ľudia sa ti nebudú takto učiť, sa nikomu nechce. Takže ja som napriek tomu tak strašne verila tej myšlienke, že nie, proste ono to musí ísť, tí ľudia to musia pochopiť. A dobre, nebude to možno pre každého, nebudem robiť s každým, kto sa chce naučiť jazyk, ale s tými, ktorí pochopia, že nedá sa to bez tej práce. Hej? S tými, ktorí hľadajú, ako by sa to dalo spraviť, bez toho, aby sa chceli ulievať, jednoducho chcú pracovať, len nevedia ako. S týmito ľuďmi ja chcem robiť a preto chcem tvoriť svoje kurzy. Máš nejaké životné vzory? Nemám nejaký taký jeden vzor, že toto je človek, ktorý chcela by som žiť ako on alebo niečo podobné, ale určite beriem inšpiráciu z mnohých ľudí. Taký môj jeden z tých vzorov životných je aj moja babka, ktorá je úplne úžasný človek z veľmi jednoduchých pomerov, z chudobných, ktorá nemala ľahký život, ale napriek tomu všetko berie sa strašne s ľahkosťou. Takže ja sa s ňou neskutočne rada rozprávam o mojich problémoch, pretože ma vie úplne pochopiť a väčšinou mi povie aj taký pohľad úplne z inej strany. Že napríklad minule, keď som jej hovorila, že išla som vlakom domov 2 hodiny a som bola nahnevaná, že som nemohla robiť, pretože mi zdochla baterka na počítači a nefungovala zástrčka, že proste zabité 2 hodiny, tak ona mi tak povedala, že Lidka, nechceš niekedy iba tak vypnúť a pozerať sa proste z okna a vychutnávať si tú krajinku, ktorá je okolo, že nebolo by to lepšie? A vďaka nej som si vlastne vtedy uvedomila, že hej, že niekedy treba fakt aj takto úplne vypnúť počas bežného dňa a užiť si tú krajinku proste za oknom a netreba stále ísť na 100%. Čo by si rada odkázala mladým ľuďom ako ja? Odkázala by som vám, aby ste sa na jazyky nepozerali iba tak, ako sa ich učíme v škole. Pretože strašne veľa mladých ľudí si myslí, že im tie jazyky nejdú, alebo že učenie sa jazyka je nuda, alebo že to je ťažké. Ale pritom, keď človek reálne robí tie veci, ktoré ho bavia, ktoré aj tak robí vo voľnom čase, ako je pozeranie seriálov, kľudne hranie počítačových hier, skrátka nejaký kontakt, čítanie z nejakých zaujímavých blogov na témy, ktoré ho bavia, tak sa ten jazyk úplne bez problémov dokáže naučiť aj sám. A je úplne jedno, že či má v škole jednotky, dvojky, päťky, proste je to nezávisí to od toho.